Vítajte pri novom videu. V tomto videu si budeme testovať dombumky. Máme tu 3 dombumky originál a 3 dombumky nové, tie 5 gramové sú zlaté. Myslím si, že dátum výroby je 2017, čo by malo byť asi najlepšia výroba. Uvidíme. Dával som na Instagram anketu, že či chcete iba čisto dombum 5G test alebo takto. A všetci skoro dali, že chcete takto verzu, tak si to natočíme. Ako prvé si klasicky dáme jedno na voľno, budeme si ich porovnávať, potom si dáme jedno do snehu, keďže nám pekne nasnežilo. A potom ďalšie si dáme pod hrniec. Uvidíme, že ktorá petarda ho vystrelí vyššie. Ešte tu máme novinku členstva. Ak by ste mali záujem, tak tam vedľa tlačítka odoberať máte, že pripojiť sa a tam sa môžete pozrieť na ponuku. Na v druhej úrovni budú prebiehať súťaže, takže to si myslím, že je asi najlepšia. Môžeme sa pustiť do odpalu. Takže začíname s klasickou dumbumkou. Mala by mať 5 gramov, ale už v tejto dobe si nikto nie je istý, že či sú to klasické alebo nie. Podľa mňa už žiadna není klasická stará 5 gramová. Zdá sa mi, že to búcha slabšie a slabšie. Ale tak uvidíme. Ideme si odpaliť. Rána to bola fakt pekná, ale jak som povedal, podľa mňa to voľakedy búchalo oveľa silnejšie. Ideme si to porovnať s tou Dumbum 5G zlatou, tá by mala mať 5 gramov. Takto nejak vyzerá, jak som povedal, je zlatá. Uvidíme, že či bude silnejšia. Môžeme si ju odpáliť. Tak ako ste mohli počuť aj vidieť, tak toto bolo fakt asi 2x, 3x silnejšie. Takže ak máte na výber, tak jednoznačne tieto. Samozrejme staré dumbumky sú super, ale toto už podľa mňa nie sú staré. Tak ďalej pokračujeme na test petard v snehu. Tak ďalej pokračujeme na klasickú starú dumbumku. Budem to tak volať, aj keď to už asi není klasická stará. Máme tu takúto kopu snehu. Celú si ju tam zapichneme a odpálime. Túto klasickú si dáme naľavo a potom to 5G si dáme sem napravo. Môžeme ísť na to. Mala pekné svetlo, ako stál som blízko, takže to bola dosť veľká rana. Tu máme kráter. Ideme si dať sem vedľa 5G. Tak máme to tu už takto nachystané a ideme si odpáliť. Tak tu ste mali vidieť ten rozdiel. Celú tú kopu nám to tu rozhrabalo. Toto je kráter po tej klasickej, ktorý ani není vidieť. A tu je takáto diera po tom 5G. Toto je moja noha a to je kráter. Takže tu je ešte lepšie vidieť, že tie klasické staré dumumky už nie sú to, čo bývali. Malo by to mať rovnako gramov, ale toto bolo zase tak 3-4 krát silnejšie. Tak, ako predposledný výbuch, tu máme odpal originálnej dumbumky pod týmto hrncom. Som zvedavý, že jak vysoko vyletí, hlavne v porovnaní s tou 5 gramovou. Môžeme ísť na. Tak toto neviem, čo bolo. To nebola absolútne rana, ani to vôbec neletelo, tak keby som tam dal nejakú mini bombku. Táto bola úplne najslabšia. Fakt už vám moc neodporúčam kúpať tieto petardy, pretože už to není to, čo bývalo. Je to fakt šmejd. Dobre, pokračujeme na posledný výbuch. Tak, a je tu posledný výbuch. Pekná petarda Dumbum 5G. Hrniec, uvidíme, jak vysoko vyletí, ale som si na 100% istý, že vyletí vyššie než to predtým. Môžeme ísť na to. Tak, hrniec mohol letieť tak 4x vyššie. Stále neletel tak strašne vysoko ako zvyčajne, pretože nemáme rovný podklad, ale letel oveľa vyššie, aj rana to bolo, aj kráter, všetko. Takže proste tieto petardy sú oveľa lepšie. Ak ich máte možnosť zohnať, tak určite kupujte radšej ako tie staré klasické. Samozrejme, staré klasické boli super, ale už to nie je to, čo bývalo. Tak a to je pre toto video všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like a odber.